Projekt videokonferencií v rámci rezortu súdnictva adresoval vybudovanie komunikačnej technológie, ktorá umožní spájanie sa sudcov so svedkami alebo obžalovanými v iných lokalitách, na iných súdoch, prípadne zahraničí. V rámci projektu sa táto technológia implementovala aj do väznic, takže obžalovaných alebo svedkov, ktorí sú vo výkone trestu, je možno prepojiť a zapojiť do súdneho konania bez nutnosti eskortu a dopravy do priestorov súdu, čo výrazne zefektívňuje a zrýchľuje procesy súdnictva. V rámci tohto projektu samozrejme bolo treba adresovať aj vybudovanie komunikačnej infraštruktúry a keď už táto infraštruktúra umožňujúca prioritizovanie rôznych druhov komunikácie bola vybudovaná, tak sa ten v rámci tohto projektu vybudovala IP telefónia, čo znamenalo nasadenie viac ako 5000 telefónnych zariadení do priestorov súdu.